Dneska tak trošku, kedy rozmýšľať o expanzii do zahraničia a taký môj názor, verte to všetko ako môj názor, na aké otázky si zase treba odpovedať, ako na to môžete ísť, s čím treba počítať, aké prvé kroky a čo prípadne sa vyvarovať. Myslím si, že ťažko sa dá rozmýšľať o expanzii, pokiaľ sa vám nedarí. Máte už aj nejaké finančné rezervy, lebo ísť von značí investovať. Je dobré, keď ovládate aspoň tú angličtinu a nie ste odkázaní na prekladateľov. Firma je stabilizovaná, to znamená, že nerobíte v nej také zmeny, ktoré by vás vyčerpávali, lebo ste už prešli z toho štádia takej kreativity a budovania firmy a už teraz musíte veci dávať trošku do formálnych nejakých zoskupení, ale je dobré, keď máte nadnárodnú referenciu. Čiže robíte nejakú, pre nejakú pobočku tú, ktorá je medzinárodná, hej, kartu a musíte si vedieť odpovedať, že keď mi to teda nevyjde, tak čo potom urobím, hej. A ako to ohrozí biznis na Slovensku. Ako na to môžete ísť, tie modely sú rôzne, ale taký najjednoduchší je, že predáte do Rakúska, ale celú podporu, aj tú inštalačnú, alebo tú, ten výkon, tú službu, robíte zo Slovenska a aj popredajný servis. Potom môžete uvažovať o nájdení si partnerov, ktorí budú váš ponúkať a ktorí na tom trhu budú operovať ako koncový dodávateľ a vy budete pre nich pododávateľ. Je takisto možné ísť cez lokálnu firmu nadnárodného partnera. Je možné si založiť firmu so zahraničným partnerom. No a najvyššia taká možnosť je akvizícia lokálnej firmy. Kúpite nejakú firmu v Rakúsku, ktorá buď robí to, čo vy, alebo môže, je blízko technologicky. Musíte počítať s byrokraciou, inou kultúrou, aj keď pôjdete do Rakúska. Riziko neúspechu je radšej treba preceniť, ako podceniť. To znamená, radšej opatrne, ako si myslieť, že húra, toto je trh 10-krát väčší ako my a tuto musím predať 10-krát toľko, čo tu. Môj názor je, že treba ísť teda opatrne najskôr si získať informácie o tom prostredí podnikateľskom. Hej? A to môžete cez obchodnú komoru, cez zahraničné zastúpenie, cez slovenskú firmu, ktorá tam už operuje, alebo cez nejakého Slováka, ktorý tam žije, ktorý to ovláda, ktorý vám vie poradiť. A nakoniec, treba si tak dopredu povedať, že čo by sa malo stať to najhoršie, aby ste to zabalili. Aby ste si povedali, nemám na to, alebo nie je to by som to povedal, terén pre nás, nie je to trh, ktorý by sme vedeli obsluhovať. Čiže treba si to dopredu povedať, nájdem tam konkurenciu takúto, tak to zabavím. Peniaze, toto je môj strop. Ten čas na mapovanie terénu treba mať a treba rozmýšľať o krok dopredu. To znamená, keď chcete niekde ísť, tak kto to po vás prebere. Tie prvé kroky musí urobiť zodpovedná osoba, majiteľ firmy alebo niekto, kto je na tejto pozícii, ale potom musí vedieť, že komu to posunie. Spôsob toho, ako pristupujeme k akvizičnej činnosti, dáva aj tak podľa mňa odpoveď na veľa otázok v zmysle toho, ako budovať ten biznis vonku, aj naozaj jedno, či to robíte akvizične, alebo sa rozhodnete inak. Bolo to tu spomínané, absolútne jasno, musíte mať motiváciu. Organickým rastom sa dostanete niekam a na 5 miliónovom slovenskom trhu relatívne rýchlo získate nejaké mantinely a to, kam môžete, kam nemôžete ísť. Takže ak chcete raz potom skokovo ďalej, potrebujete kupovať nových zákazníkov, potrebujete obsadzovať nové trhy. Ideálne, ak sa vám podarí prostredníctvom tej akvizícii kúpiť aj nejaké know-how, alebo my to interne voláme kompetenciu. To znamená niečo, čím je výnimočná, treba tá firma niekde lokálne. Motiváciou môže byť aj diverzifikácia rizika v zmysle toho, že OK, budem pôsobiť minimálne na dvoch trhoch, pretože keď ten jeden bude menej stabilný, tak ten druhý mi môže na nejakú dobu potiahnuť celú tú firmu. Že to, čo potrebujete urobiť, je zmapovať si ten svoj segment, to znamená to, čo tu bolo spomínané, tú konkurenciu, s ktorou tam idete bojovať. A to opäť viete robiť rôznymi spôsobami. Ten, ktorý sa nám nepodaril, je, že sme sa spoľahli na poradcov. Poradcovia sú ľudia ako my, ktorí si teda robia ten svoj biznis a svoju robotu, samozrejme. Ale ich motivácia je trošku iná ako vaša. My, keď sme sa rozhodli, že tých poradcov, čo sa týka toho prieskumu trhu, nebudeme používať, začali sme to robiť prvýkrát v Rumunsku a teraz som to robil v Turecku, spravili sme to, že proste sme sa vybrali dvaja, traja, obehali sme si kompletne všetku relevantnú konkurenciu v našom fachu. A nejakým tým cross-checkom a takými tými otázkami sa dostanete do relatívne hlbokého
stavu informácií okolo toho trhu. Takže pokiaľ ide naozaj o váš biznis, o vaše prachy, o vašu budúcnosť, tak tam by som to všetko proste robil a spoliehal sa na seba a na svoj úsudok, v tom prieskume. To úplne hlavné riziko, ktoré vnímam, a teraz je jedno, či chceme otvoriť pobočku, nájsť si partnera, alebo nebude teda akvizovať vonku, je, že si treba to, čo tu bolo povedané, extrémne dobre zvážiť, či to akýmkoľvek spôsobom neohrozí váš existujúci biznis. Je potrebné relatívne veľké úsilie naozaj rozbehať biznis v akékoľvek inej krajine a to, čo urobíte absolútne prirodzene, že na to alokujete najlepších ľudí, pretože sa vám to javí ako top priorita. Nemajú vybudovaný celý ten model nástupníctva a backupu za seba tí ľudia lokálne, tak sa proste začnú venovať niečo inému, začnú zanedbávať vlastný biznis a prehráte 2-3 dôležité tendre, súťaže, čokoľvek a zrazu tá pozícia, na ktorej ste stávali doma, tak tam neexistuje a je to problém. Ak ktokoľvek zo Slovenska chce robiť biznis a rozrastať sa do zahraničia, tak by som to určite vnímal na východ od nás. Že treba počítať so strašným kvantom skrytých nákladov, ako náhle chcete ísť proste von niekde fungovať. To nie je len o tom, že si narátate, že OK, vytvorenie firmy stojí toľko a toľko založenie a potom si prenajmem jeden malý office a vlastne to stojí týchto pár peňazí, je to OK. Tie náklady tam proste začnú naskakávať zo všetkých strán a hlavne to bude chcieť interakciu naozaj vás ako majiteľov alebo tých ľudí, ktorí to tam idete rozbiehať tak často, že to už sú naozaj veľké náklady, ktoré do toho zrazu začnete dávať. Vrátil k tomu, ako definitívne lokálny biznis vám budú robiť len lokálni ľudia. Biznis je vzťahový všade na svete a potrebujete ich tam mať a nejakým spôsobom si ich zaviazať. Je veľký pozor na to, aby sme v tomto momente kupovali iba 51% firmy. Ten dôvod je ten, že po nejakých samozrejme tvrdých vyjednávaniach sa potom tam dohodne, že dobre, najbližšie 4 roky tí majitelia pôvodní v podstate ostávajú vo firme a ďalej ju bežia a majú extrémnu motiváciu tú firmu dobre viesť, lebo tam je stále 49% balík, ktorý budú za 4 roky predávať. To znamená, kúpiť 100% firmy, tak ja tvrdím, že to kúpite prázdnu krabicu. Tí ľudia vám exitnú za 2 týždne odtiaľ. Poviem u nás, ten model je postavený na tom, že najmenej 3 roky, 3 až 5 rokov sa urobí výhľad, kde tá firma sa chce dostať. A na zisku, na obrate a tak ďalej. A na to sa postaví tretina až 50% v podstate ceny. A tá sa uvoľňuje len voči výsledku. Keď sa ten výsledek dosiahne, tak fajn, dostaneš toto. Keď je lepší, dostaneš plus. Keď je menší, tak pod 70% nedostaneš nič.